na Ježiši prítomný, je to milosť Božia, že i dnes večer sa môžeme nachádzať v Dome Božom pod zvukom Božieho slova. I verím, že ako hovorí slovo, že až počiaľ to nám pomáhal Hospodin. A je to dôvod na to, že máme radosť v srdci. Že Pán Kristus povedal, že nebránte dieťatkám prichádzať ku mne. A práve toto slovo sa naplňa a verím, že skrze našich učiteľov budeme, že nám tieto naše deti priblížia, ako to bolo kedysi, keď prišli vidieť spasiteľa Pána Ježiša Krista, keď sa narodil. A je to dobré, aby sme rozmýšľali o tom pre našu dušu, pre náš život. A toto budeme mať priblíženú a pripomienka k tomu, ako Pán Ježiš Kristus miluje každého jedného človeka, každého jedného dieťa. Lebo On je tým stvoriteľom, Pánom a kráľom. A dnes, cez to, čo budú tieto deti konať, bude nám vlastne priblíženo, ako sa to dieťatko narodilo. Z tej čistej Panny, ktorá bola daná ako obeťou, Boh si ju vyvolil ako obeť, že by porodila toho svätého. Pána, Pánov a kráľa, kráľov. A Boh pokračuje a hovorí, že lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného, milovaného syna, aby každý, kto verí v Neho, nezahynul, ale v ňom mal život večný, nekonečný. A preto, drahá duša, toto je veľmi zvláštny deň pre každého jedného z nás, že Boh takto nás privádza z hrana okolo stola svojho práve dokaz toho všetkého je, že nás miluje do večnou láskou. A preto i tento večer započneme s modlitbou a verím, že všetko, čo bude činené a konané dnes večer, bude meno Pána Ježiša Krista, Spasiteľa, Pána a Kráľa. Immanuel, Boh s nami. Boh je s tebou a so mňou a práve dnes sa môžeme nachádzať tu na. A Boh chce naplniť naše srdcia radosťou, láskou a pokojom. A skloníme svoje hlavy a sa pomodlím. Večný, spravodlivý, čistý a svätý Oče nebeský, i tejto chvíli, Pane, ako Tvoj ľud, chceme pozdvihnúť hlas k Tebe k výšinám, odkiaľ nám sila a pomoc prichádza. Pane, chceme hľadať Tvoju tvár, chceme sa utiekať, spoliehať a ďakovať Ti za ten najväčší dar, ktorý si Ti poslal, svojho milovaného, jednorodeného syna. Ďakujeme Ti, Pane Ježiši Kriste, drahý, že Ty si prišiel, aby si zachránil to, čo bolo mŕtve, kde nebolo života, kde nebolo nádej, kde nebolo ničoho. A Ty si prišiel a miluješ každého jedného človeka. Každú jedno dieťatko, Pane. Veď si povedal vo svojom slove, že by nebránilo sa prichádzať dieťatkám ku Tebe. I práve dnes tieto dieťatka budú prichádzať z úprimnosti svojho srdca a odozdajú Ti ďaku a chválu. I všetci my, ktorí sme prišli do domu Božieho, chceme pozdvihnúť svoje srdce a ďakovať Ti za život a zdravia. Ďakujeme Ti za všetko, čo činíš ako náš, pre nás, pre naše životy, pre naše rodiny. A preto požehnaj každého jedného dnes večer, ktorý sa tu nachádza. Aby Tvoje meno, drahý Spasiteľu, bolo oslávené, vyvýšené a zvelebené zo všetkého, čo bude činené a konané. Lebo Tvoje slovo hovorí, že si hoden baránok Boží, aby si zobral každú chválu, slávu, čest, silu, moc a dobrorečenie. I dnes večer chceme dobrorečiť Tvojemu čistému, svätému a požehnanému menu. Lebo Ty si prišiel ako dieťatko, ale si prišiel z nebeskej slávy, kde si bol kráľom a kde sa znovu navrátil a kráľuješ na veky. Pane, kráľuj v každom jednom srdci dnes večer. Nech je Tvoje kráľovstvo viditeľné, lebo si hovoril, že nebeské kráľovstvo je medzi vami. A preto je tento večer, nech je to viditeľné a nech je všetko na čest a oslavu Tvojho svätého, čistého a požehnaného mena. Sláva Ti, Ježišu. Halleluja. Amen.
Thank you.
Pozdrav z neba, anjel pánov, pozdrav nesie, radosť nie zo všetkých strán. Radujme sa, veselme sa, narodil sa Kristus Pán, narodil sa k nám sa stváňa, pravý človek Boží syn, prináša nám pokoj, radosť, odpustenie našich vín. Vítame ťa z neba, hostu, anielskými piesňami, sláva Bohu na výsosti, pokoj ľuďom na zemi. Ja som ešte malička, potýhujem očička a ďaleko pozerám tým bytlianským končinám. Tam, kde svetí anieli, krásnu piesu spievali. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Thank you.
i ja tiež, jak sem pridať chválu Tebe, Pani Ježiši. Hlasov môj nech Ti zdá slávu, meno Tvoje vyvýši. Ďakujem Ti za spasenie, za tie krásne Vianoce, Ty buď naše potešenie, zaujmi si srdcia naša. Malinkú radosť uniesiem vám, že sa dnes narodil Kristus Pán. Ježiško maličký v jasličkách, zavinutý v bielých plienočkách. Je už našim učiteľom, všemohúcim spasiteľom. Halelujá, amen. Prišli k nám Vianoce na bielom páperi. Kto tomu neverí, nech oči otvorí. Prišli k nám Vianoce na krídlach a je so zvesťou radosťou a s pesničkou nebeskou. Ježiš, Pán Svetiel, zostúpil v Betlehem. Už vo tme nemusí zahynúť celá zem. Kto sa mu pokloní, do srdca príjme ho, ten prešiel z temnoty do svetla večného. Thank you.
sveta končná. Ježiš Kristus sa narodil, radosná to novina. Opočujte, moji milí, tú radosnú novinu. Priblížte sa aj vy k nemu, dajte srdce jemu. On už nie je maštali, príjte kráľa večnej slávy. A keď ho príjmite, život si v ňom nájdete. Čujte, čujte, čo vám poviem veľmi veľkú hodinu. Narodil sa Spasiteľ. Sú to nočnú hodinu.
Pred mnohými rokmi žil v malej dedinke obuvník Martin. Bol to dobrý muž, nemal rodinu, žena mu zomrela. Mal rád svoju prácu. Šil a opravoval topánky susedom. Všetci okolo ho mali radi, pretože bol láskavý a ochotný. Raz sa pri jeho dverách zastavil neznámy pútnik. Dobrý deň, Martin. Poď dnu. Ahoj, sa vonku je zima. A tu si tak sám, Martin, nie je smutný. To vieš, opravujem ľuďom do pánky. Stále niekto chodí, ale tie večery sú ťažké, keď som sám. Rád by som bol šťastný. Niekedy tak premýšľam, na čo na svete vlastne som. Čítal som dávno evanjelia, tak na Kolbertu poslednom súde, hneď si to nájdem. Lukáš, už som dlho Bibliu ani neotvoril. A veru hovorí vám, čokoľvek ste robili mojim najmilším bratom, mne ste robili. Popovník Martin žil ďalej tak ako predtým. Ľudia prichádzali s roztrhami a topánkami a odchádzali potešení dobrou Martinovou prácou a jeho láskavosťou. Uplynul takmer rok od stretnutia s pútnikom. Jednej noci mal popovník Martin krásny sen. Zdalo sa mu, že ho na štedrý večer navštívi Pán Ježiš. Zdalo sa mu to neuveriteľné, ale čo keby predsa jeho srdce bolo naplnené radosťou. Ráno na štedrý deň sa postavil k oknu a očakával zácného hosta. Niekto tam ide, nejaký pocesný, aké máte rade do pánky. Musí mu byť veľká zima na nohy. Hej, poď sem a ohrej sa. Ďakujem ťa, Bohu, si dobrý muž. Mám tu jedné topánky najviac, možno sa ti uchodia. Ďakujem ťa, Bohu, teraz sa mi pôjde lepšie, Bohu, Bohu. Obuvník Martin sa znovu postavil k oknu, aby čakal. Náhle vidí chudobne oblečenú ženu, ako vlečie na krváte nejaký batok. Vypadá veľmi unavenie a skrenuto. Poďte dnu a ohrejte sa. Mám tu trochu čaju, vezmite si. Máte tu ešte niečo pre seba, to je po mojej žene. Ďakujem za lásku, teraz sa mi pôjde oveľa lepšie, ste dobrý človek. Martin odkladal zo stola, aby bol pripravený na návštevu vzácneho hostia. Zrazu počuje detský pláč, pozrie sa z okna. Niekto pláče, malé dieťa, hej, poď sem. Vrátila som sa k mamite. Neviem, ako sa mám vrátiť domov. Vonku tma a ja sa bojím. Nepláč, zavedem ťa k nej. Určite ju nájdeme. Len si vezmem kabát. Zatiaľ máš tu kúsok vianočky. Keď sa obuvník Martin vrátil, bol už neskorý večer. Rozhľadol sa a zasmiechnel. Teraz som práve svojho hostia určite zmeškal. Možno bol tu, keď som bol preč. Martin, ty si dnes nečakal nadarmo. Ten starý pocestník to bol Pán Ježiš. Tá unavená žena, plačúce dieťa, to bol tiež on. Ty si ich prijal s láskou, postil si ich a obdaroval. Vary si nepamätáš. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, nie ste urobili. Tvoje srdce je láska, Martin. Do tvojho srdca vošiel Boh. Myslím si, že už nie je ani potreba tak veľa hovoriť, pretože tieto deti tak z úprimnosti, skromnosti nám vedia viacej povedať, ako čo by sme my už, ktorí by sme povedali, že vieme tak viacej ako oni, to vedeli preniesť. Ale ja chcem ešte nakrátko pár slov povedať. Každý z nás máme mnohé očakávania v našich životách.
A keď sme pozerali na tento príbeh, ktorý nám deti ukázali, tak sme mohli vidieť tohto Martina obuvníka, ktorý mal sen, že na štedrý večer sa mu ukáže Pán Ježiš a že ho bude vidieť. On sa pripravoval, bol pripravený, ale vlastne nič z toho sa nestalo. Tak aj my. Máme mnohé predstavy, máme mnohé očakávanie, ako by sa Boh nám mal ukázať, alebo zjaviť, pokázať. A sme mnoho presvedčení, alebo máme svoje náhrady, že na takýto spôsob by sa mi Boh mal ukázať do môjho života. Ale tak ako tento Martin čakal, očakával, tak aj v našom živote prechádzajú dni, prechádzajú roky, prechádzajú jedné Vianoce, druhé Vianoce. A Pán Ježiš ešte stále sa nám neukázal. Ale keď odložíme tie naše myšlienky, alebo tie naše hodnoty, čo si my myslíme, tie naše očakávanie, že na takýto spôsob by sa Boh mal nám ukázať. Viete, môžeme stráviť celý náš život pri tom, že neprepoznáme čas Božieho navštívenia do nášho života. Tak ako aj deti, tak ako aj my, ktorí sme dospelí, každý máme nejaké očakávanie. Deti majú tiež nejaké očakávanie. Rodičia majú tiež očakávanie. Starší ľudia majú zase iné očakávanie v živote. A my ako veriaci, ako Božie deti, hovoríme o tom, že čakáme Pána Ježiša Krista. Táto historická udalosť nie je to, že Pán Ježiš sa narodil vtedy, ale tá udalosť je reálnosťou aj dnes pre každého jedného z nás, pretože týka sa to nášho života. A Pán Ježiš, tak ako prišiel prvýkrát, on znova príde. Už nie ako malé dieťa, ale príde v plnej sláve, v plnej autorite, vláde a moci. A toto posolstvo Vianoc vlastne hovorí, že alebo postavuje otázku, ktoré očakávania máš ty v tvojom živote. Viete, deti nás môžu sklamať, rodičia nás môžu sklamať, brat alebo sestra nás môžu sklamať, pretože tak veľa očakávame od nich. Ale Pán Ježiš Kristus je ten, ktorý mňa osobne nikdy nesklamal. A preto ja chcem očakávať na Neho. Chcem ho hľadať, kým sa mi dáva nájsť. A je jeden príbeh, ktorý sa odohral v tom čase, keď sa Pán Ježiš narodil. A chcem len skrátka o tom niečo povedať. Vtedy, keď sa Pán Ježiš narodil, tak Jozef a Mária chceli priniesť to malé dieťatko tak, ako zákon predpísal, a doniesli ho do chrámu, aby ho predniesli pred Pána. Vlastne tam bol jeden starý muž, ktorý celý život očakával. A očakával na útechu Izraela. A keď uzrel toto dieťa, tak zobral si ho k sebe a povedal tieto slova. Teraz prepúšťaš, Pane, svojho služobníka podľa svojho slova v pokoji, lebo moje oči videli tvoje spasenie, ktoré si pripravil pred tvárou všetkých ľudí, ako svetlo, ktoré sa zjaví pohanom a oslávi tvoj izraelský ľud. Pozrite tohto starého muža. On očakával, pretože čítal prorocké slova, ktoré hovorí, že dieťa sa nám narodí, lebo dieťa nám je dané, syn nám je daný a jeho meno bude Prečudný Radca, Mocný Boh, Otec Večnosti. On tieto slova čítal a očakával, kedy sa to splní. A práve na sklonku jeho dní, keď už bol príliš starý a už sa aj pripravoval a očakával, že sa pominie.
A vlastne prišla tam chvíľa, keď sa jeho očakávanie naplnilo, keď sa splnilo. Tak aj tento obuvník Martin, on očakával. Ale keď sa pozrieme na tento príbeh, tak Pán Ježiš, ako prichádza k nám? Ako prichádza do tvojho aj môjho života? My sme presvedčení, že alebo si vnímame tak očami a chceli by sme vidieť Boha. Ale Boh niekedy si dávno hovoril cez prorokov, ale v týchto posledných dňách nám prehovoril cez toto malé dieťa, keď prišiel Pán Ježiš Kristus a priniesol nám spasenie. Nie len pre jeden národ, nie len pre niekoľko ľudí, ale pre všetkých ľudí. A preto aj dnes večer ja vás chcem pozvať, aby ste vaše očakávanie, ktoré máte v živote, aj napriek tomu, že ste prežili mnohé sklamania v živote, ja vás pozývam, aby ste svoje očakávanie odovzdali do viere Pána Ježiša Krista, pretože On vás nikdy nesklame. Amen. Skloňme svoje hlavy, budem sa modliť. Pane Ježišu, tak ti ďakujeme, že si prišiel na túto zem, si sa sklonil a ponížil tak nízko, vzdal si sa večnej slávy, aby si sa priblížil k nám. Ďakujeme ti, že si sa stal podobný nám. A naozaj chceme vzďakovať s pokorou predstupovať pred tvoj trón. A ti ďakovať, že nás tak veľmi miluješ, že nám tak veľa odpúšťaš, že nás chceš viesť cestou večnosti. Pane, daj nám trpezlivosť v očakávaní, v tých zasľúbeniach, ktoré si nám zasľúbil. Chceme ťa čakať a chceme ťa chváliť a vyvyšovať. Chceme ti dobrorečiť, pretože si dobrý Boh. Amen.
Pomaličky prichádzame do koncu tohto večera, ale ak je niekto medzi nami, že vy deti niečo chcete podeliť s nami a chcete restovať, tak prosím vás, aby ste prišli sem dopredu a dáme vám tento mikrofón a pekne nám to odrecitujete. Je niekto taký smelý, nech sa páči, poďte sem dopredu. Nebojte sa nikoho. Ak viete niečo zarestovať, čo budete aj alebo zapalazovať, tak môžete to teraz. Ja som ešte Mariška, kontrolujem očička a ďaleko pozerám tým bezpečným končinám. Aj svetí anieli zás tu piesne spievajú. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom. Pozdrav z neba, anjel pánov, pozdrav nesie, radosť je zo všetkých strán. Radujme sa, veselme sa, narodil sa Kristus Pán. Narodil sa k nám, sa skláňa, pravý človek, Boží syn. Prináša nám pokoj, radosť, odpustenie našim žiť. Vítame sa z neba, hosťu anielskými piesťami. Sláva Bohu na výsosti, pokoj do nohy. Do hostka, kus koláca, kus miláca, vypustila iz táca. A to táca s tebou tála, pána Krista povítala, a ja si ho vítam, dnarek si vítam, dnarek mi dajte, zdraví, ostávajte. Radosť. Radujme sa, veselme sa, Vianoce sú tu. Pán Ježiš nám nesie plnú jasotu. Milujme ho, spievajme mu, však nás on má rád. Zdajme ďaku jeho menu, chválu na stokrát. Anjel prišiel, anjel z nebie zvýšil, veľký je tam spieva pred. Ježiš Kristus v Betleheme narodil sa v noci dnes. Anjel svetu hoce hlasom túto slávnu zvesť. Ľudia milí, narodil sa vám spasie dnes. Máme doma jedičku, na jedičky jedička, jedička sa vykoze, už za to Vianoce. Ještě někdo? Jde. Počul som, že aj Benjamin dal som.